Lesu zdar, kamaráti. Tak dneska máme 8. novembra a my sme sa vybrali aj s otcom zrejme na jednu z posledných tohoročných hubačiek. Uvidíme teda, či už to bude rozlúčková hubačka, rozlúčka so sezónou, alebo sa ešte raz vyberieme. Uvidíme podľa počasia samozrejme. Listie nám už skoro všetko zo stromov opadlo, ako máte za mnou možnosť vidieť. No a sme teda zvedaví, či sa nám aspoň pár tých krásnych jesenných dubačikov podarí nájsť. Takže poďte sa teraz s nami na to pozrieť. Les už sa pomaličky pripravuje na príchod zimy. No a ja mám teda zatiaľ prázdny košík. Dneska som si zobral aj paličku, pretože v tejto kope listia, ktorá teraz je z tých stromov napadaná, sa bez paličky hľadá ťažko. Človek by sa musel stále ohýbať. Pokiaľ sa vám zdá niekde, že je to listie troška pridvihnuté, tak samozrejme treba to tou paličkou pozrieť. Tu nám vidím nejakú hubu. Ale inak aj tie huby sa už z lesa dosť vytratili. Muchotrávka červená to bola. Takže uvidíme, či sa nejaký posledný dubáčik nájde. Kamaráti, tu máme prvý dnešný úlovok, suchohríb. Takže aspoň niečo. Samozrejme teraz tieto novembrové hubačky nejako netreba rátať s veľkými úlovkami. My sme sa v podstate dneska išli hlavne prejsť, ide o tú prechádzku, o ten kľud v prírode. No a ak sa niečo popri tom podarí nájsť, tak samozrejme budeme radi. Uvaríme si kafičko a čaj. Veď tu máme so sebou naše obľúbené kupilky 21. Tam máme ešte nejaké posledné strmovky, ktoré sa ukázali. Ale inak je to bieda. Chodíme tu zhruba už asi hodinku po lese. No a zatiaľ mám v košíku 3 suchohríby. Po nejakých jesenných dubákoch ani stopy. Takže zrejme toho roku je to už asi naozaj koniec. Pretože absolútne nič sa už neukázalo. Tu ešte rastie sú nejaké strmúky posledné. Posledné suchohríby. Videl som staré Václavky a pár nejakých jesenných húb. Ale čo sa týka dubákov, tak nenašli sme bohužiaľ ani jeden zatiaľ. Máme pred sebou ešte posledné miestečka, aj keď už nejako ani neverím, že tu asi niečo nájdeme, pretože vyzerá to tak, že tá sezóna už je asi na týchto miestach skončená. Neviem teda ešte, aké bude počasie teraz v novembri. Ak by bolo teplúčko a slnečno, tak možno ešte raz sem vybehneme.
ale pokiaľ prídu nejaké prvé mrazy, tak už sa sem asi ani neoplatí ísť. Takže zatiaľ asi toľko, aspoň sme sa trošku prešli dneska. Pri starom pni predsa len sa ukázal jeden dubák, ktorý sa tu tlačí, ale už je úplne starý, takže zrejme ho aj nebudem brať, ale aspoň si ho môžeme pozrieť. Takže starý dubák. Necháme ho tu. No a ešte sa tu trošku pomotám, či sa ešte nejaký jeho kamarát neukáže. Tak ako vždy na konci videjka zhodnotenie ulovku. Takže ja tu mám len tie tri suchohryby a ten jeden starý dubak som tam našiel. A otcovi sa nakoniec predsa len podaril jeden dubáčik. Takže sezóna nám už asi končí. Ale toto video ešte nekončí, pretože teraz sa presúvame o pár kilometrov ďalej na jedno miesto, kde by sme chceli nájsť hlivu. Tak nakoniec videa vám dáme ešte úlovok hlivy. Kamaráti, tu pri tomto potoku sme natrafili na hlivu, ktorá rastie na osike. No a vyššie je pekná. Takže sa ju pokúsime dostať dole a potom vám ju ešte samozrejme natočím. Takže bude aspoň na paprikáš. Keď neboli dubáky, tak aspoň pekný úlovok hlivy. Krásna bude na paprikáš. Ale vonia. Tak už sa tešíme. Ďakujem vám, že ste si pozreli dnešné videjko. No a teším sa zasa na nejaké najbližšie video z lesa. Lesu zdar a čaute.